Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. Poslancom za SAS Radovanom Kazdom sa budeme rozprávať o projekte Hrádzok, ktorý sa začal pred 2 rokmi a vtedy vyzeral tak nadšenecky, aktivisticky, tak zaujímavo. Čas sa posunul, aj projekt sa posunul, aj situácia s hrádzkami sa posunula a vrúdne neskončila sa dobre. A vy ste, Rado, sa teraz rozhodli interpelovať ministra životného prostredia, aby sa na projekt tých hrádzok na Slovensku ako takých pozrel. A moja prvá otázka je, že prečo ste zvolili túto cestu, že sa obraciate takto oficiálne na ministerstvo životného prostredia? Áno, ľudia si niekedy myslia, že keď niektorý poslanec interpeluje, takže má nejaké zásadné výhrady a potrebuje ich preniesť na pôdu parlamentu. V tomto prípade to neplatilo. Ministerstvo sa pomerne rýchlo toho zhostilo hneď vlastne po mojej interpelácii, ale nezávisle teda na nej. Ten dôvod bol ten, že chcel som tú otázku otvoriť aj na pôde parlamentu, pretože naozaj ten projekt, ktorý pred 10 rokmi vznikol, tak existujú veľmi vážne podozrenia, že bol celý vybudovaný zle. Celý ten projekt vlastne pozostával z budovania tzv. Prehrádzok, nejakých vodozádržných opatrení v katastrálnych územiach v desiatkách obcí, respektíve nad tými obcami zväčša. A už tedy veľmi veľa odborníkov namietalo voči tomuto spôsobu, akým sa to má robiť. Celý ten projekt vymyslel environmentálny aktivista Michal Kravčík, následne bol vymenovaný pán Martin Kovač za spolumocnenca pre integrovaný manažment krajiny a spustil sa takýto veľký, grandiózny projekt, ktorý išiel v dvoch etapách. Myslím, že sa na ňo použilo vyše 40 miliónov eur. A takýmto spôsobom začali byť budované rôzne takéto prehrádzky na vodných tokoch. Ten cieľ mal byť, aby sa zachytávala voda v krajine a aby sa neodlesňovalo Slovensko, hlavne asi. Áno, tá teória bola taká dosť komplikovaná, s ktorou prišiel pán Kravčík. Ono to v podstate ani nemalo plniť tú klasickú vodohospodársku protipovodňovú funkciu. Michal Kravčík vychádzal s takou podivnou teóriou, ktorej nerozumeli ani vedci samotní, ktorá vychádzala z toho, že keď zadržíme nejakú časť vody na tých vodných tokoch, respektíve keď tam začnú vznikať nejaké také mini priehradky, tak tá miestna klíma bude trochu vlhšia a nebudú vznikať také veľmi bleskové, zrážkové udalosti. Čo akože principiálne, akože je fyzikálne, to trošku ovplyvňuje, že zjemňuje to, ale absolútne minimálne. Akože to nemá naozaj že skoro žiadny efekt. Hej, no a teraz sa ukazuje, že efekt to teda nemá, ten, ktorý to malo mať, ale nesie to zo sebou nebezpečenstvo, hlavne aj preto, že ja predpokladám, že tie obce nemajú tých 10 rokov úplne, že prvú starosť na svete starať sa o nejaké vodné priehrady, ktoré vznikli nad nimi a ktoré sa zanášajú, zarastajú, neodteká z nich tá voda. Áno, tento tragický prípad, ktorý bol v Rudne a ktorý si vyžadal aj jednu obeť v príčinnej súvislosti s vznikom tejto povodne, bol taký vyslovene, že ukážkový prípad toho, kde celý tento projekt zlyhával. A to jedným z tých dôsledkov bolo to, že vlastne nebola prenesená nejak zásadne kompetencia, že kto sa má starať potom o tie prehrádzky. Čiže tu bola zaprvé to bola vybudovaná akási priehrada, ktorá ani nebola poriadne spevnená. Aspoň tie fakty, tie obrázky, ktoré boli zverejnené, tomu nasvedčujú, že to bolo vlastne zasypaný nejaký tajch nejakou hrbou kameňa a dole bol urobený nejaký výpust. Ale takáto hrba kameňa nemôže zvládnuť ten nápor vodného stĺpca dlhodobo. To má byť proste jasne nakreslená, stavebne, výkresovo stavba, spevnená, ktorá má vydržať 100 rokov. A to je jedna vec. A druhá vec je, že má sa potom o ňu niekto starať. A to sa teraz nestalo samozrejme, lebo tá kompetencia bola prenesená nejakým spôsobom na obce, ale obce nie sú odborne spôsobilé, aby vedeli posúdiť, že či to je v poriadku
a takisto nevedia vyčistiť tú nádrž, respektíve nemajú na to financie. Na to sú vodohospodári, ktorí sa starajú ale o vodné toky, ale na nich tá zodpovednosť prenesená nebola. Áno. Na nich nebola prenesená zodpovednosť a Slovenský vodohospodársky podnik, ktorý je zväčša teda správcom vôd, on sa vlastne aj od začiatku dosť sťahoval z toho projektu. Tvrdili, od začiatku prezentovali, že nechcú s tým mať nič spoločné, lebo to proste nemá žiadne papiere, nemá to žiadnu proste tie náležitosti, ktoré má takáto vodná stavba mať. Takže oni sa od toho odťahovali, takže svojím spôsobom to bolo tak nepriamo prenesené na starostlivosť tých obcí, ktoré na to jednoducho nemali a nevedeli to, nemali ani financie na to, aby napríklad takúto priehradu čistili. Čo by sme ale mali urobiť teraz? Vravíte, že takéto priehrady sú nad desiatkami obcí a asi tí starostovia už teraz spontánne niečo skontrolujú po tom nešťastí, čudovala by som sa, keby nie. A vy už nie ste aktivista, už ste politik, ani Jan Budaj už nie je aktivista životného prostredia, je politik. Čo idete spoločne ako politici podniknúť, aby sa takéto niečo nezopakovalo nad ktoroukoľvek inou dedinou na Slovensku? No, ja som položil v interpelácii dve také zásadné otázky, základné. Tá prvá viedla k tomu, že mali by sme vytvoriť tým, teda, či ministerstvo uvažuje o tom, že by vytvorilo nejaký poradný orgán, ktorý by kvalifikovane posúdil príčiny vzniku tej povodne, ale tie sa dajú byť teraz už zjavné v tomto prípade, že tam naozaj došlo k pretrhnutiu toho tajchu. A tá druhá otázka bola, že či ministerstvo uvažuje o skontrolovaní týchto stavieb, ktoré boli postavené v rámci toho projektu spred tých 10 rokov. Čiže toto je tá prvá moja odpoveď. Naozaj by malo dôjsť k tomu, aby došlo ku kvalifikovanému posúdeniu kvality týchto stavieb. Ja teraz zo skúsenosti viem, lebo 10 rokov som sa tomu venoval, hlavne teda pred tými 10 rokmi, ale s vodohospodármi komunikujem, tak videl som už niekoľko prípadov, respektíve bolo mi zverejných niekoľko prípadov, kedy v podstate tieto stavby už ani neexistujú. Že spláchla ich prvá povodňová vlna. To boli len také malinké nejaké drevené prehradzky na potoku trebárs. Ale treba ich naozaj nájsť nejaké finančné prostriedky a vytvoriť nejaký tím, ktorý kvalifikovane posúdi všetky tieto stavby, ktoré boli zrealizované. A aby vedeli dať nejaký odhad toho, koľko nákladov potrebujeme na buď ich opravu, alebo vyslovene likvidáciu, tak ako už bolo povedané aj zo strany ministerstva životného prostredia, ktoré teraz pripúšťa, že niektoré tie stavby bude treba zlikvidovať. Takže nie všetky aktivistické nápady a nadšenie musí mať úplne úspešný koniec. Nemusia mať, presne tak. Ja nechcem povedať, že projekt, ktorý vznikol za vlády Ivety Radičovej, znamená automaticky, že celá vláda Ivety Radičovej bola zlá. To vôbec nie, ja si myslím, že to bola dobrá vláda, ale v tomto prípade naozaj, že strelili capa, doslova. Pretože tie projekty od začiatku boli kritizované odborníkmi, vodohospodármi, vedelo sa, že to nemá koncovku, že sa tam nemá kto o to starať. Jednoducho sa tam vyhodili veľa miliónov eur na akési prapodivné stavby bez akéhokoľvek účinku na protipovodňovú ochranu. Tak snáď sa táto vláda vyhne niečomu podobnému. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja, majte sa.